to dramatický náraz veľkosti a objemu dát, ktorý je predpokladaný až 50-násobne v roku 2020 oproti tomu, čo máme dnes. V druhom rade je to požiadavka na zvyšovanie kvalitu servisných kontraktov a servisných služieb. A oproti tomu práve stojí požiadavka na znižovanie prevádzkových nákladov. To sa dá riešiť lepším alebo efektívnejším využitím ľudského a technologického potenciálu. Jednou z odpovedí práve na náraz veľkých dát a efektívneho využitia ľudského potenciálu dneska môže byť cloud computing. Cloud computing umožňuje firmám dynamicky sa prispôsobovať zmenám svojho konkurenčného prostredia, ale na druhej strane tlačí firmy aj k zmene ich obchodného modelu a vôbec vnímania IT prostredia, to, čo bolo tradičné dátové centrá oproti novým metodám riešenia a riadenia dátových centier. EMC ako svetový líder v cloud computingu ponúka zopár nástrojov, ktoré firmám umožnia budovať efektívne cloud prostredie, či už je to privátny cloud alebo public cloud. Medzi nie je to, sú to storage, respektíve dátové úložiska s pohľadom na funkcionalitu, ktorú potrebuje zákazník. Je to veľa dát, alebo je to veľa vstupov, výstupov, alebo je to celková virtualizácia dátového úložiska. V druhom rade je to archivácia a zálohovanie dát, ktoré sú potrebné pre ďalší chod firmy, respektíve pre všetky korporátne záležitosti. Je to v treťom kroku, je to spolupráca v objeme dát, čiže big data, kde EMC ponúka analytické nástroje na business intelligence a forecastovanie, na spracovanie veľkého objemu dát a na jeho efektívne ukladanie v rámci korporácie. V štvrtom kroku je to bezpečnosť dát, sledovanie ich prístupu, spracovanie. V piatom kroku je to celý dokument management, prístupu a spracovaniu dát, respektíve jeho kvalifikácií. EMC vidí veľký potenciál práve v roku 2012, kde budú pôsobiť rôzne ekonomické faktory, ktoré budú nútiť firmy k tomu, aby naozaj efektívne využili zdroje, ktoré majú momentálne u seba, respektíve do ktorých plánujú investovať. Na Slovensku bude to v dvoch oblastiach. Jedna oblasť sú veľkí zákazníci, dokonca zákazníci na úrovni vlády, ktorí ako si dokážu vybudovať privátny cloud a v tomto dynamicky meniť svoje prostredie tak, aby vyhovalo ich modelu, naceňovaniu a práce v rámci organizácií. V druhej kategórii sú to stredné a veľké a malé firmy, ktoré potrebujú znížiť svoje investície do IT technológií, ale zároveň zachovať flexibilitu, respektíve kvalitu servisných kontraktov tak, aby boli konkurencieschopní voči svojim konkurentom. EMC v oboch prípadoch ponúka úzkú spoluprácu a hlavne prostriedky, ktoré z pohľadu efektívneho vynaloženia prostriedkov sa vrátia v dobrom čase.